Všetci z nás ich poznáme, všetci ich radi pijeme. Dámy a páni, toto je ultimátny tier list slovenských sladených nápojov. Čo som sa s frajerkou naskrázal, čo zlatý dukátom na stráce naspieval dobrové, čo naspieval dobrové. Mohli by sme začať s jednou veľmi kontroverznou sladenou vodou pre Slovákov a Čechov a to je naša slovenská, opakujem, slovenská kofola. Veľa z vás naštvem, ale mne osobne kofola už tak nechutí ako kedysi. Mne sa zdá, že som sa jej cez leto prepil. Napríklad radšej by som si dal hroznovú vineu než kofolu, ale zas určite neodolám ľadovej čapovanej kofole. Páči sa mi, čo sa snažia robiť s tými chuťami, ale niekedy to až preháňajú. Marlenka? O takej som ani nepočul. Originál je proste originál. Keďže som spomenul tú vineu, tak môžeme ísť na ňu. Vina je proste goated voda. Dokonca som našiel Čechov, ktorým chutila vinea viac než kofola. Pre mňa je to S-tier voda, len škoda, že existujú iba dva druhy. Ale chápem, s roznom sa toho veľa nedá robiť. Saguaro má dobre sladené vody, síce nie sú najlepšie, ale niekedy taká citronová padne dobre. Ja by som tomu dal také zlaté stredné B. Neviem, či ste niekedy mali pomarančovú Clever vodu, ale ak nie, tak ju musíš okamžite vyskúšať. Predsa len 1,5 litrová fľaška stojí 50 centov, čo je v tejto dobe inflácii skvelá cena. Čiže pomer cena výkon je to A-tier voda a určite sa vyrovná aj väčším hráčom na trhu. Je mi jedno váš názor, každý vie, kde patrí Oravska. Ja viem, že som profesionálny glazer Oravskej, ale je mi ľúto ľudí, ktorí tento skvelý nápoj ešte neochutnali. Keď sa pýtaš prečo, tak veľmi obhajujem Oravsku, tak na to mám výbornú odpoveď. Hociaká Oravská je proste dar pre nás ľudí. Lesné plody S-tier, hrušková S-tier, jahodová, malinová, brusnicová, Oravsku sa proste nedá hejtiť. Ak to nesúhlasí, mal by byť zožratý s horkou levou niekde na konci Afriky. Keď som ešte nepoznal Oravsku, tak toto bol môj go-to-vej nápoj. Takto, s baldovskou nevieš nič posrať. Každá jedna je chuťovo výnimočná, najmä dračie ovocie. Keď si tady půjdeš, dostaneš flákanec. Som si vedomý, že toto je česká voda a Česi sú už úplne nasratí, ale potrebujem watch time. Keby nemá také pridrbané reklamy, tak by to bola aj S-tier voda. Matony už nie je, doplň minerály. Použijem trošku anglické slovíčko, low-key, táto voda je baldovská, ale len oveľa sladšia. Čo sa od tejto firmy dá čakať, keďže robia aj sirupy, ktoré majú taktiež tónu cukru v sebe. B-tier. Predstav si, že sa nachádzaš buď na rodinnej oslave, alebo ešte lepšie na nejakej svadbe. Máš tam kopu jedál, jasné, že ani koláčiky nemôžu chýbať, ale zrazu si strašne smedný. A jedinú vodu, ktorú vidíš na stole, je vychladený 1,5 litrový relax multivitamín. Musíme sa zhodnúť, že v takejto situácii je to S-tier nápoj. Dávam plusové body aj za tie cool odkazy na sklenených fľašiach. No, takže na začiatok, kto koho do riti kopíruje? Keďže mi to nevie povedať ani posratý ChatGPT, tak si myslím, že prvá bola ľudská. Ale to s chuťou aj tak nič nemá spoločné, pretože drobček je proste lepší. Keď už sme pri tom kopírovaní, tak tu máme ďalšie dve vody, ktoré sú si veľmi podobné. A to magnézia a Oravská. Opíš do mňa domácu, ale tak, aby si to niekto nevšimol. Magnézia. Ale dám vám za pravdu. Ak by som mal zakryté oči a dal by si mi dve poháre a v jednom by bola malinová Oravská a v druhom by bola zase malinová magnézia, tak by som nemal šajnu, ktorá je ktorá. Ale za to kopírovanie musí ísť magnézia sem. Neviem ako vy, ale budiš chutila oveľa lepšie, keď bola v tomto dizajne. Teraz podľa farieb vody viem posúdiť, že ak by si toto pil každý jeden deň, tak by si tu medzi nami už nebol. Nikdy som si ju sám nekúpil, ale oco raz doniesol balík metovo-citronovej Natury. Myslel som si, že to bude ten taký fajný citronový nápoj, ktorý si dáš v lete, ba naopak. Chutilo to, ako keby ma niekto začal škrtiť pod krkom. Hej, ako môže toto niekto piť? Gamerka nemá žiadnych fanúšikov. V živote som nevidel piť nejakého človeka gamerku. Ako to, že to je stále na trhu. Normálne som aj zabudol, ako chutila Rakitníková. By the way, ak tu bude 300 lajkov, tak spravím tier list československých sladkostí. Určite sa pripáj na náš skvelý Discord. Pripravujeme niečo veľké a unikátne. Len potrebujeme viac ľudí.